inak. Wow. Tu ste milovaní, obľúbení, pán Donutil. Tu na vás každý pozerá ako na zjavenie. No, dlho im to trvalo, musím říct. Alebo oni boli rozrušení tým, že... Co mne prekvapilo, že som starší jak Jožko. Jo, ako no, nechceme prezrádzať, ale Jožko má 93. Vyzerá... Ale vyzerá na 89. Ale na 89. No ale vy ste na to šli, chlapci, teda úplne od lesa. Ako by ste na to išli vy? Netroufám si tvrdiť, že takto rafinovane, pretože to bolo nádherné. Ten i s tou vadou řečí rúzne krásne. Ako proste to tam... To ja zpočátku vypadal ako takový Jožko žmuchla, rozumíš? A v zápiedi, podívej se, došiel k tomu, no. Ale... Pravda je, že to šlo zleva teda, což nemám rád. No ale dobře. U mňa to je správa, takže to Jožko pohode. Žmuchla je tiež nejaká postavička vo vašom živote. Ne, to mi tak napadlo. Rovnako... To vôbec nebol zámer, to absolútne, to bola náhoda. Takže vám to nepáči ako šušleme? My sme z východného Slovenska obidvaja. My sme z východu. A preto tam sa hovorí še. Na miesto sa sa hovorí še. Nedávno som tam byl, už to tam nikto nehovorí. No lebo sme všetci tu. A vy keď sa prejdete... Aj teda na východe Slovenska, tak rovnako takto sa na vás pozerajú a rovnako také ovácie. Jo, oni vždycky, když odjíždím, tak říkají, pozdravujte nám naše hlavní město Prahu. Jako kdyby Bratislava nebyla, tam to nejak... To je divné. Rovnaká rivalita ako medzi Bratislavou a Košicami je Brno, Praha. To prosto takto v Čechách pravdepodobne...